Vítam ťa pri počúvaní a sledovaní podcastu za hranicou výkonu. Moje meno je Lukáš Tecák a som profesionálny coach a venujem sa športovcom a tímom. Uh, som spoluzakladateľom spoločnosti Headformers a tento podcast uh, vznikol v spolupráci s Úniou futbalových profesionálov, takže vítaj. A dnes tu sedí so mnou Lucia Luja Ondrušová. Uh, budem ťa volať Luja, ako to sme sa dohodli. A je to naša 108 násobná slovenská futbalová reprezentantka. Výťazka švajčiarskej, slovenskej, českej futbalovej ligy pôsobila v najvyššej talianskej a nemeckej ligy, eh, lige v prvom SC Colintobol a vo Verone a minulý rok ukončila svoju aktívnu futbalovú kariéru a prešla na trénerskú, kde vlastne odozdáva skúsenosti vo svojej akadémii Luja Football Academy a postupne pracuje na tom, aby získala práve tie najvyššie trénerské licencie. A na to len poviem wow, lebo je to, je to fakt, že úctihodné. Celá tá kariéra je to, čo robíš teraz. Uh, zdravím všetkých. No, uh, mne vždy, keď takto niekto predostrie, že, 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 že čo vlastne sa udialo v prvom mojej kariéry, tak si na to tiež poviem wow. <laughs> Takže je to na mieste. <laughs> je to na mieste? Ďakujem, každopádne. Uh, ale vlastne si to tak akože nejak neuvedomujem vždy, až keď príde k takéto nejakej konfrontácii toho, že aha, že vlastne áno, stalo sa to. A mne sa páči, na Instagrame máš také, že si trendsetter slovenského futbalu, making of uh, football history, women football history in Slovakia, než takéto máš. Áno, no tam mám, lebo uh, vlastne ako prvá som dosiahla... 100 reprezentačných štartov, tak som si tam dala, že úplne football, history maker in Slovak football, a niečo také. A bola si aj prvou Slovenkou, ktorá išla do, hrať do zahraničia alebo nie? Čo boli pre teba uh, To určite predo mnou boli, um, a teraz si úplne neviem spomenúť, že asi, že, že kto, možno Marcela Lukáčová, tuším, že bola v Taliansku na nejaké, na nejaké možno len pol roka a viem, že určite v Rakúsku. Uh -huh. A, ale, aj ešte v Čechách vlastne, áno. Ja som potom išla do Čiech, to bolo moje prvé zahraničné angažma, ak sa tak dá, dá povedať, ale boli aj predo mnou, boli aj predo mnou, baby. Dobre. To som rád, že teda Slovenky dobíjajú z futbalových svedaj zahraničí. A my sme sa s Lujou stretli 3 roky dozadu a bolo to vtedy, keď som bol začínajúci asistent pri ženskom futbalovom týme FC Petržálka. A ty si už bola tedy veľmi skúsená slovenská reprezentantka, svetobežník, futbalový, v naši, našich šírkach. Ale mňa si úplne dostala tým, že ja som bol úplne skúsený, ty totálny profík, ale rešpekt, ktorý si mi ukázala napriek tomu všetkému, že by si mohla sa nejakým spôsobom správať. Absolutný profesionál, sústredenie sa na, na každú jednu vec, ktorú sme v tom tréningu robili. Mal si to takto vždy, alebo je to proste, alebo s tom postupne prišla? Pretože to ma úplne dostalo ten absolútny profesionalizmus, ktorý tam bol. A pokora s tým spojená takisto. Um, ja si myslím, že, že, že hej, že som to tak mala vždy, lebo pre mňa bol ten futbal, ja som ho začala hrať od nejakých 10-11 rokov. A pre mňa to bola vášeň úplne od prvého momentu. My sme najprv akože chodili v dedine si zahrať s chalanmi v nedelu po omši. A potom vlastne som sa dostala do, v Marianke do, do klubu a potom do, potom do ženského družstva, keď som mala nejakých 12 rokov. Ale od prvého momentu viem, že ja som na tých tréningoch, že hrozne ma to bavilo, že ma to fakt že chytilo a... a... Dávala som tomu, vždy som chcela byť najlepšia a, a vždy som sa tešila na tréningy a vždy som tomu viem, fakt, že vždy som tomu dávala tých 100%. 100 a nepamätám si, že akože samozrejme, že boli dni, keď uh, sa mi nechcelo ísť na tréning alebo mm. tak, ale vždy, keď už som prišla na ten tréning, tak som... Uh, Vedela, že tomu proste dám 100%. A to bolo určite spojené aj s tým, že ja som mala perfektného, na tú dobu som mala perfektného trénera Romana Jasovského, ktorý, ktorý z nás vedel dostať to maximum, čo si myslím, že je tiež veľmi dôležité a dbala aj na ten prístup. A potom vlastne v 15 som musela prestúpiť do ženského družstva, čo dneska v ženskom futbale je už úplne inak. Tam je oveľa viac tých kategórií. Takže akože 15-ročná som sa dostala do kolektívu z... 35-ročnými, čo vôbec nebolo jednoduché. Každopádne sme tam mali tiež supertenera, ktorý bol nadčasový, dovolím si povedať, Martin Pacholek. Čo je, z, že je zaujímavosťou, tak nás trénoval vlastne v ženskom družstve. Aj Štefan Tarkovič bývalý ten reprezentácie mužskej, čo keď som si Perfect. pozrela nejaké jeho reviews, tak nie, to nebolo spomenuté. K tak tomu, <laughs> takže... Tomu, tomu, pripomenieme, aby si to tam dal teda. <laughs> no, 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 takže nás trénoval Slovan Bratislava ženy. A oni dvaja mali, že profesionálny prístup k nám, čo nebol, oni za to nie som si 100% neistá, ale nejakú odmenu podľa mňa nemali v tej dobe pred 20 rokmi alebo 15. A takže si myslím, že ten prístup, aký, aký ja som mala počas mojej kariéry, a ja som si to ani vlastne neuvedomovala, že, že, že si to tak bral, že, že som k tebe akože mala takýto prístup. A pre mňa to bola, bolo úplne normálne akože to bolo, tuším, že v lete, keď ja som potrebovala uh, tréningy uh -huh. kvôli mojemu uh, družstvu, v ktorom som hrala vtedy a samozrejme, že cez letnú pauzu to nie je len o troch týždňoch voľná, ale treba na sebe mákať, takže uh, ten prístup ja som získala určite tým, že, že ten, ten futbal bol pre mňa vášeň, plus prístup tých trénerov, a, ktorý akože naučí toho hráča. Takže uh, asi takto by som to nejak popísala. A teraz z toho uh, v podstate disciplína, ten 100% prístup, taká nejaká konzistentnosť, že aj keď sa mi nechce ísť na ten tréning, to je zase naspäť tá trošku disciplína, ten profesionalizmus už od toho malého dievčača, ktorý proste malo tu vášeň, ten oheň, ďalšia vlastnosť, tak ktorá z týchto vlastností, keď takto zopakujeme, ti najviac pomohla mať takto úspešnú kariéru? O ktorú túto vlastnosť si sa dokázala vždy oprieť a vždy sa vrátila naspäť. Viem, že si bola aj zranená, keď si bola v Taliansku, myslím, že to bolo. Ty, Boži, to, česká, Boži, v no, ty mm -hmm. si v Ty si mala dobrú kariéru a potom sa zase, dobre si to mala rozbehnuté, prišlo zranenie, hlavne v tej Verone, tam potom pol roka si vlastne vypadla, nehrala, musela prestúpiť alebo si prestúpila potom hneď následne. A ktorá z týchto vlastností ti pomohla vždy sa vrátiť v podstate do toho, na toho koňa vysadnúť naspäť, futbalového a, a osedlať ho a pokračovať ďalej v tej kariére. Ono je to také nejaké pojitko toho, že uh, tam, tam bolo veľa momentov, kedy sa na to človek mohol vykašľať a povedať si, že, uh, že nie, že už napriek tým bolestiam proste, že, že, že to nie je ďalej a nechcem. Uh, ale ja s... To, to, že to pre mňa bola vášeň a to, ten môj prístup k tomu, myslím, že po idkách týchto dvoch vecí, uh, ma dostalo potom tam, uh, ako sme na začiatku, akože vlastne uh, si tu zhrnuli, plus uh, z tých zranení, uh, že chcela som ešte stále som mala, som verila, že, že môžem hrať a chcela som. Takže tá vášeň plus to, že vášeň samozrejme nestačí. Treba mať k tomu prístup. A, a keby sa možno spýtal nejakých mojich spoluhráčikov čo vtedy boli okolo, tak oni akože nechápali, že sa to vo mne bere tá sila a ten prístup. Hmm. Takže asi, asi ten prístup u mňa bol úplne, že, že záchytný v tom celom. A kde sa teda bralo? No, um, myslím si, že, že veľmi dôležité pre mňa bolo to okolie, ktoré som, mala, ktoré som mala okolo, aj to, že napríklad môjim cieľom bolo, že vráti sa do reprezentácie, kde doteraz mám vlastne najlepšie kamarátky a, a možno akože vidí na toho, že, že, že chcem tam s nimi tráviť ten čas a chcem sa naspäť dostať do reprezentácie a na to bol potrebný ten, ten prístup, ale akože kde sa to bralo, asi to, má, asi to celé pramení uh, z toho detstva, lebo môj tatino bol, bol tréner futbalový mm -hmm. a on ma vlastne akože naučil, tej, tej, alebo naučil, mi ukázal ten šport a on bol Petro veľmi, veľmi zapálený a stále je, teda keby mohol, tak stále je. Um, takže myslím, že tam to nejak začalo a S skončilo to, skončilo to pri tom, že, že proste tá vášeň pre ten šport ma držala v každom jednom rozhodnutí, ktoré, ktoré som urobila. Či už som musela niečo prekonať, alebo či už som sa niečo tešila, tak to vlastne stupňovalo. A keď si bola malá, tak si vždy mala takú energiu, ako máš aj teraz, keď sa rozprávame aj v tom, čo robíš, aj takú ja neviem, keď si človek pozrie to je Instagram, tak z toho ide proste živelná energia. Ja na tých tréningoch, ktoré sme absolvovali spolu, opäť obrovský obrovská energia, ktorá vlastne v každom tom opäť raz, cvičení je, ktoré toto dávaš. Vždy si to mala? Že mala si tú vnútornú energiu, ktorá proste prirodzene bola na vyššie úrovni, ako môže iní hráči, hráčky? Um, ja si myslím, že áno. Um, veľa, ja som si to vlastne ani neuvedomovala V priebehu mojej kariéry takto za mnou prišli že hráčky, trenery, že si to hrozne vážia, že mám, že mám takto nejakú energiu okolo seba a niekedy to bolo teda až príliš, že niektorým trenerom si spomínam, že, že ma museli nejak ukočírovať, lebo sa im niektoré veci nepáčili s čím som ja akože nechápala, lebo napríklad zase u iného trénera. Uh, to sa mu to veľmi páčilo, hej, tá moja nejaká energia špecifická. Uh, ja si myslím, že áno, že som to mala proste od malá. To asi súvisí, uh, keď to takto rozoberáme, s tým, že, že som bola zapálená preto, ale možno keby som hrala iný šport alebo venovala čas sa, sa niečomu inému, tak to tam akože tiež bude. Pre, keby to bolo niečo, prečo by som mala vášeň. Dobre tej. No, to ma, ma práve fascinuje na tej tvojej energii, ktorú máš. Proste je veľa a je dobre nasmerovaná a bola tak aj počas futbalovej kariéry. A v ktorom momente ty si tak uvedomila, že OK, mám tu vášeň, mám ten správny prístup a že môžem sa tým futbalom uživiť, že môže byť z toho proste kariéra? Um, pamätám si, že už ako 12-ročná som o tom snívala že vlastne v tej dobe sa na Slovensku žiadna žena, alebo na Slovensku žiadna slovenská futbalistka neživila futbalom v zahraničí. To máme aký rok, 2029? 2009? 2000. To no, 2000, ja si to takto počítam, že 2007 som končila a strednú školu. <laughs> to na také etapy, že po školu a potom, že kluby si počítam podľa toho, Takže, že, v ktorých som hrala. Takže, e, no keď som mala 12 rokov, tak to bolo 2004, asi 2003. Takže v tej dobe sa žiadna slovenská futbalistka neživela futbalom. A v tej dobe ja si pamätám, ja som vždycky na zahrade, ja som si zobrala loptu, robila som, žongovala som a vždycky keď som zobrala o jeden viac, tak som vybela hore za maminou a za tatinom a som im ohlásila, že teda mám o jednu, o jednu viac. A tam som si začala tak nejak, že hovoríte, wow, že ja by som akože a sledovala, som vtedy, sme mali doma program Real Madrid TV, uh -huh. a si viem, že akože však ja by som sa chcela živiť futbalom, že hrozne ma to bavilo a tak, tak tam som si uvedomila, že by som to chcela, len som akože vôbec, vôbec mi nedošlo, že žiadna slovenská futbalistka sa tým ešte neživí v tej dobe uh -huh. a že dobre, keď dorastiem niekedy, že za že 7 rokov, keď mám 18-19, že by sa to, že by sa to dalo. A ja som to veľmi dúfala, že, že, že niekedy uh, by to teda mohlo byť možné. A uvedomila som si to asi, keď, uh, keď som hrala už v parte a tam akože dá sa povedať, že to bolo skôr také vreckové, čo sme tam dostávali. Mm -hmm. um, tak tam som si uvedomila, že však, ale že už, už sa ten futbal niekam dostáva. Hrala som Ligu majstrov proti Lyonu. Um, kde som videla futbalistky, hrala som proti futbalistkám, ktoré sa ktoré tým živili, takže už som dostala reálne v tých 18, keď som prestúpila nejaký prehľad o tom, že OK, že sa to vlastne dá, ale teraz že ako na to. Takže myslím si, že v tom čase som, som si povedala, že OK, že určite, určite sa tým uh, chcem živiť, uh -huh. ale ešte ako, že to, na, nájsť tú cestu, no. tak to tiež ako, že nebolo jednoduché, tak po tých 5 rokoch sparte... Uh, som sa dostala do toho Švajčerska a tam poprvé som si zažila to, že som profesionálna futbalistka a živím sa futbalom. To som mala 20, uh, 24 rokov. Takže od toho 12-ročného dievčatka prešlo 12 rokov, kým si sa dostala k tomu, že si naozaj okúsila, čo to znamená byť profesionálny futbalista a futbalistka. Áno, áno, áno. A dovtedy to bolo, ty si to nazvala vreckove, uh, bol teraz zrobený, povedzme, uh, prieskum na jeseň Unia futbalových profesionálov robila, že baví na Slovensku napríklad, myslím, že 90% dostáva žiadnu odmenu. Hej. Myslím, že jedine buď Slovania, alebo niekde takto to funguje na, na, také lepšie úrovni, ale to si len myslím. A v Čechách to bolo ako? Teda v No tak ja kľudne môžem povedať nejakú akože no, sumu, ne. ktorú sme tam dostávali. ja som bola jedna z tých, čo, čo mi teda povedal trenér, aj čo som sa tak samozrejme potom dozvedela, ktorá tam mala viacej. Uh -huh. v tej zmluve. Už sme mali normálne zmluvu. He ja som prišiel do Sparty, mal som zmluvu na 6000 českých korún, čo, bol, čo je nejakých 220 eur teraz asi. Samozrejme, to bolo pred 15 rokmi, takže <laughs> uh, inflácia a td. No, uh, potom prišli nejaké krízy v mužskom, spartianskom futbale, takže nám sa znížili vyplaty, takže som tam mala nejakých 3000, no a potom sa to nejak zvýšilo na tú predchádzajúcu čiastku. Každopádne toto sa, toto bolo pred 15 rokmi. A ono v čes, český ženský futbal um, je, dá sa povedať, že je akože vlastne diametrálne niekde inde, než ten slovenský ženský ligový futbal, lebo uh, tam sú dve družstva, Sparta a slávia, ktoré vlastne investujú, investovali a stále investujú do ženského futbalu, aj napriek tomu, že im ten futbal nevináša peniaze, že oveľa viac in, investujú, respektíve dávajú do toho peniazy, než sa im vracia a to na Slovensku ne, nevidno u žiadneho klubu a ono to tam už trvá dlho, už, už, už aj roky predtým, než som tam ja vtedy prestúpila v tom 2007, tuším, tak to tam fungovalo a to preto, lebo tam boli ľudia, ktorí sa tomu ženskému futbalu akože veľmi, veľmi venovali a doteraz sú v tom ženskom futbale a doteraz akože sú to veľké mená v tých akože menežerských kruhoch v ženskom futbale a poznajú už ich aj tie mužské kruhy. Um, Takže toto na, Slo to, to, to na Slovensku chýba, preto ten slovenský ženský futbal nie je ešte uh, tam, kde by vlastne mohol byť, keď všetky okolité krajiny sa posúvajú vpred a sú tam vlastne ligy, v ktorých sa dá, v sa dajú zarobiť peniaze. Uh -huh. A vnímaš aj to, že um, ten západný trend, povedzme teraz, v roku 2022 sa hral Wolfsburg, Barcelona, vyše 90 tisíc ľudí, Uh, v západných krajinách, v 1921., ja to tu mám napísané, v uh, 20. zápas medzi Dicker, Lady Zéšce a Saint Helen videl 52 tisíc divákov, ktorý futbal bol spojovaný s tými sufražetkami veľmi silnou a emancipáciou žien. To to vlastne FA zastavila až prakticky do nejakých 70. rokov. A v roku 1971 sa napriek všetkému uskutočili neoficiálne ženské majstrovstvá sveta. To neviem, či vôbec niekto o tom vie, že takéto niečo bolo pre mňa to bolo tiež fascinujúce zistiť. A bol na domácom zápase finále, sledoval medzi Mexikom a Dánskom 110 tisíc ľudí, čo je pre mňa je úplne šialené číslo. Takže vlastne ten záujem o ten ženský futbal prirodzene vždy bol. A čo podľa teba dnes chýba tomu ženskému futbalu na Slovensku, aby sa mohol približiť tomu západnému trendu, aby sa uh, začalo vnímať ten ženský futbal, že je tam ten potenciál. Pretože na západe v podstate aj toto, čo hovoríš ty, že jednoducho tie investície uh, do rozvoja do hráčok, do facilities ako takých, jednoducho na stúpajúcej krivke, pretože stále viac a viac je o to záujem. Videli sme to teraz na majstrovstvá sveta posledných v ženskom futbale v podstate všetky, takmer všetky zápasy boli vypredané takisto. Takže ten trend je stúpajúci. Čo potrebuje na Slovensku zmeniť, aby, aby, to ľudia pochopili? Mm. na teba. Ty si tam povedala takú jednu myšlienku, že vlastne um že na západe, že chodí tam veľa divákov, lebo ten ženský futbal, ako to teraz formulovať, lebo ten ženský futbal vlastne má, lebo sa nie, že niekam sa posúva, tak preto chodí veľa divákov. Ale my máme na Slovensku trošku, myslím si, ako spoločnosť, alebo nastavenie také, že najprv Najprv ukážte výsledky a potom akože začneme uh, vlastne m, nejakým spôsobom do vás investovať. Čož v zahraničí, napríklad v Anglicku fungovalo tak, že um, ja si ešte pamätám, som bola na anglickej lige pred desiatimi rokmi sa pozrieť, čo sa hralo skoro na nejakom oraništi. Uh -huh. A teraz si pozrieme, že kde je ženský futbal anglicky kde je Anglická liga momentálne, čo tiež akože uh, divácky je veľmi návštevovaná, ale oni tam vymysleli 10 ročný koncept. Uh -huh. Bez tých výsledkov, bez samozrejme Anglického futbalová krajina, hej, to, uh, tiež sa úplne nedá porovnávať, ale v nejakom aspekte určite áno, Takže oni vlastne nepotrebovali výsledky a výkonnosť na to, aby začali podporovať ten ženský futbal. A u nás, u, u nás to... A doviedlo sa to vlastne až do toho, kde teraz boli tie Európy. Že to bolo To boli najnaštevovanejšie majstrovstvá Európy e, ženského futbalu. E, same Superlativa uh -huh. patria k tomuto a bol to teda aj krásny futbal, uh -huh. čo, čo som sa pozrela na tej zápasy A my na Slovensku... E, Bohužiaľ, najprv uh, musíme uvidieť výsledky, aby sme do niečoho, mm. akože, aby sme aspoň urobili pre niečo nejakú koncepciu. Takže čo si myslím, že chyba na Slovensku je, že uh, urobiť vlastne pre ten ženský futbal nejakú koncepciu, dať tomu hlavu a petu, čož určite ľudia, ktorí sa venujú uh, na ženskému futbalu na, na, na zveze, sa snažia a robia, mm. ale naražajú na, na, na takzvané nejakú a nie je to pomyselná, ale je to proste slovenská spoločnosť, ktorá, ktorá ten ženský futbal vním, nevníma, dá sa povedať. A toto je tiež problém, že akože urobiť spoločnosť nejaké... Uh, oni totiž tu prichádzajú, ja tam mám uh, akože kamošku na zveze, takže viem, čo všetko sa robí pre ženský hmm. futbal, tak nejak... A uh, nevidím to toho samozrejme úplne nejak veľmi, ale hovorí, hovorí mi o tom. A tam sa robia kroky, lenže potom narazia akože na tých ľudí, ktorí buď to nechcú uh, vykonať, alebo, alebo hneď to akože zotru zo stola, že, že toto, toto nie, alebo uh, lebo, lebo, lebo. A toto je poľa mňa ten najväčší problém. Že není vytvorená nejaká tá koncepcia, alebo keď sa teda nejak sa snaží vytvoriť, aby sa tá koncepcia pre ženský futbal, aby sa posúval dopredu, tak potom tí ľudia v spoločnosti to brzdia. A vlastne um, ne, nemá, není tu nejaký pohľad na ženský futbal, že, že, že to by mohlo byť zaujímavé, alebo uh, poďme do toho viacej nejak sa ponoriť. Uh, je vnímaný, je, je vlastne nevnímaný. Mm. Čož, je, čož je veľká škoda, lebo ten trend uh, na západe je úplný opak. Úplný opak. Tam, tam to, to je najprogresívnejší šport vlastne v Európe, ženský futbal. A ta, ta, tam už je z toho vytvorený marketingový produkt. Tam už ten ženský futbal zarába, čo na Slovensku si neviem vlastne ešte predstaviť. Mm. A ešte keď sa na to pozriem, aj bolo taký uh, čierny obrázok, ktorý sme teraz nakreslili pre, pre môže, mladé záujemky o futbal. A zároveň ten futbal za mňa aspoň, aspoň keď ja som pôsobil pri tej FTP držálke, tak bolo krásne vidno, že rozvíja vodcovské schopnosti tých, dievčat, komunikačné schopnosti, a nejakú schopnosť sa rozhodovať, robiť vlastné rozhodnutia, disciplínu, zodpovednosť za tie veci, a či už keď sa, už len keď sa nosia tréningové a pomôcky a podobné veci, hej, že máme službu, sme za to zodpovední, slúžime jeden druhému, pomáhame si, a taká tímová spolupráca, že v podstate ten, ten, ten futbal a celkovo ten kolektívny šport, ale keď sa bavíme o futbale, tak ten futbal prináša aj ten ďalší rozmer, ten sociálny, že vytvára to, to podhubie na to, aby nám tu mohla vyrásť generácia, ktorá chce spolupracovať, ktorá rozmýšľa, ktorá sa vie posúvať. Na to sú samozrejme potrební ľudia, ktorí k tomu pomôžu, ale to chcem povedať, že, že práve cez ten futbal sa dá keď nie kariéra ako tvoja, tak minimálne sa vlastne rozvíjať po ľudskej stránke. S tým úplne 100% súhlasím. Akože presne toto, čo si pomenoval, tak to mi futbal dal do života a som za to hrozne, hrozne rada. Viem, že veľa ľudí v mojom okolí má s tým tak, že vlastne potiaže presne s toto komunikáciou nejakou vychádzaní s ľuďmi v, nejakej spoločnosti, um, byť niekde, akože za niečo zodpovedná, byť niekde na čas, akože a to je hrozne veľa um, vecí, čo, čo, s tým súvisí. Um, a my, akože, áno, a to je, to je vec, ktorá určite tie, tie mladé baby, dievčatá, ktoré, ktoré sa prihlásia na ten futbal alebo hrajú futbal, tak to tým 100% nedá. Akože určite. Aj, aj, rodičom vlastne taký odkaz, že áno, že ten ženský futbal je aj o tom, že sa naučiť vaše dievčatko za seba napríklad pobiť. Hej, v vodzovkách, hej, proste zabojovať o tú loptu v vodzovkách, vedieť sa, vedieť sa postaviť za spoluhráčku, vedieť si pomôcť, zvládnuť tie rany, však každý si hovorí, že ten futbal to je taký šport, kde sú všetci mekí, ale v podstate keď sa pozriete na nových futbalistov, futbalistky, tak je to, je to sama modrina, je to sama rana po zápase. A zase prekonať nejakú uh, tú bolesť, zvyšovať tú frustračnú toleranciu z toho, keď sa mi nedarí a posúvať sa ďalej, tak v zásade pre mňa futbal je naozaj veľmi dobrý spôsob, ako tieto veci zase rozvíjať, posúvať ďalej. 100%, 100% nesúhlasím s tebou v tomto. Fakt, akože aj to, keď príde k nejakému zraneniu, tak tam tie vôľové vlastnosti, aj napriek presne tomu, že to, že to bolí, že to nejde, že človek stagnuje, tak fur, furt máte nejaký cieľ pred sebou, ktorý chce človek naplniť nejakou cestou k tomu dojsť. To všetko akože ma vlastne futbal naučil. Takže ten futbal naozaj, áno moja manželka to hovorí, že tam sa naháňajú za tou loptou. a v zásade, ale to je veľa viac, <sík> keď sa to pozrieme, <sík> že koľko, koľko ďalších vecí sa na to vie nabaliť. Samozrejme, opäť to je o tom trénerovi, je to o tom kolektíve, je to vlastne, aby, aby sa vytvorilo to, to zázemie, aby tieto veci sa tam mohli rozvíjať, aby na to bol fokus, že môže nejde stále na no ten futbal, ale ide práve, že o rozvíjať človek, o rozvoj človeka, o rozvoj osobnosti. A, a tu sa dostávame do takej hlbokej témy teraz o tej osobnosti, pretože pár dní dozadu um, Jan Jank, to český reprezentant, spravil svoj coming out, čo vo futbale je ešte stále úplná vzácnosť. Je to považované za niečo, čo je odvážne, preto, pretože predsudky spoločnosti a ten strach, ktorý máme z toho, keď ideme von s niečím takýmto, je veľmi silný. A niečo podobné si vlastne spravil aj ty dva týždne, dva týždne dozadu alebo takto na svojom Instagrame a urobila si takto verejný coming out a, a z, z jednou, opäť z našich známych, neviem, či môžeš pamätať, no, ale, ale v zásade bolo to milé zistenie, a, ale zároveň poukazuješ na ten vnútorný boj, ktorý s tým bol spojený dlhé roky. Či to je o seba uh, nepriatí, o strachu uh, ako takom, že čo si ostatní pomyslia, o tom, že vlastne žiješ taký dvojitý život, že rodina niečo vie, nie, že žiješ niečo úplne iné, nemôžeš byť úplne sama sebou. A z teórie toho výkonu, ale aj z našej praxi a v rámci našej práce Headformers, Head my vidíme, že ten osobný život má obrovský vplyv v podstate na ten, na ten výkon. Na, hlavne na konzistentnosť výkonnosti. A moja otázka je, že vlastne ako sa v tomto rozpoložení, ktorú si aj napísala, dá dávať najlepšie zo seba a ak si to vlastne zvládala celé tie roky, žiť takýto ano, nejakú bublinu a, a, potom mať nejakú druhú bublinu. Že... Mne to príde veľmi náročné, energicky, pretože vždy si musím držať niečo v hlavek, čo, čo vlastne nemôžem dať do seba von. Čo všetci máme nejaké tie svoje malé tajomstvá, to nazývam, ale toto je v podstate veľká časť tvojej osobnosti, veľká časť tvojho života. No, Um, bolo to, ja si to možno vlastne uvedomujem až, až, až teraz po tom coming oute, že, že čo všetko som musela držať v hlave a, a čo všetko ma vlastne brzdilo a tak ono, ten, to, to futbalové prostredie ženské je veľmi uh, gay-friendly, takže mm. ono, ja som sa tam cítila prijatá v tej, v, tej, v tej spoločnosti, v ktorej som sa pohybovala vlastne každodenne a tam vlastne taký mini coming out bol, nie vo všetkých kluboch, lebo nie, v, všade som sa cítila tak komfortne, alebo ja som sa cítila vo všetkých kluboch skôr komfortne, ale neviem prečo, v niektorých e, kluboch som mala problém sa s tým zúveriť. E, každopádne m, ono to bola, to bola asi nejaká, tým, že to prostredie je také, aké je e, ženské futbalové, tak, tak e, som to možno vytlačila niekam e, Niekam, akože nie, to bolo niečo potlačené, ktoré som vlastne nemusela v tom momente riešiť. Že viem povedať teraz, že e, nebola to vec, ktorá ma den-denne nejak brzdila. Brzdilo ma to, keď som prišla napríklad domov a tam bola zase druhá bublina, ktorá... E, tam som si musela dávať pozor, čo hovorím, ako hovorím, prečo hovorím, či si náhodou nikto niečo nevšimne a tak. Takže, a to bolo vždy spojené s tým, že, že keď som išla na reprezentačný zraz, lebo som väčšinou chodila domov, keď som išla na reprezentačný zraz, takže to bolo niečo, niečo potlačované, čo teraz vlastne ani nezistím, že keby to v tej dobe hmm. potlačované nebolo, či by ten môj výkon bol ešte lepší. Pravdepodobne áno, to bohužiaľ nezistím, ale možno ale, by som chcela aj toto cesto odkázať, že, že uh, bolo, by, bolo by fajn, keby akože sme boli tým, kým sme a dali sme to aj nejak uh, aj na vonok, keď sa cítime dostatočne istý tým, uh, kým sme a máme na to nejaké safe prostredie, lebo to môže pomôcť tomu výkonu. A ja sa teraz e, cítim veľmi odľahčená, e, už len tým, keď idem von e, s mojou priateľkou a, a nemusím rozmýšľať nad tým, či, sa teraz, či nás niekto uvidí, či sa, u, budeme držať za ruky, nebudeme, e, či zdáme pusu, alebo čo poviem doma, keď idem s priateľkou do kina a poviem, že idem s priateľkou do kina, takže uh, no, je to veľmi odľahčujúce a myslím si, že um, by sa o tom hrozne by som si priala, aby sa o tom hovorilo, hovorilo viacej a aby sa to vlastne nemuselo brať ako čin, ktorý je odvážny, lebo mne prišlo veľa reakcií mm. uh, na ten coming out, že toto, to, to, ty si aká odvážna, že vlastne takto, takto si to... Aj akože ľudia, ktorí poznajú, že z akého prostredia som a čím všetkým som si prešla, tak že no, že ty si aká odvážna, že... Takže by som bola rada, keby sa to uh, nemuselo považovať za odvážne. Aby to bola norma, že? Aby to bola norma, no. A hlavne, aby to niekto neriešil asi. Tak. To je bol úplne taký ideál, že na tom vlastne asi nezáleží úplne, že áno. Dôležité mm. je, že kým my sme, ako sa správame navzájom k sebe a o tom by to malo byť. A ty si hovorila o tom odľahčení, že vlastne sa ti teraz ľahšie o tom komunikuje, ľahšie sa o tom rozpráva. Nemusíš si dávať pozor na, na jazyk v A prinieslo to niečo ešte aj, aj tebe osobne? Alebo ty si mi spomínala, že si prešla takou uh, transformáciu. transformáciou. Môžeme o tom aj trošku sa toho dotknúť tie posledné dva roky. A o takom tom seba prijatí uh, ľudskom, a ktorá, ktorý moment bol možno aj v tom celom najťažší? Bolo to to, že si išla s, s touto informáciou za, za rodičmi? Alebo čo to bolo? 100% najťažší moment bolo to oznámiť rodičom. Mm -hmm. Ja som si našla taký špecifický spôsob a keď, akže <laughs> uh, to, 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 to bol pre mňa vlastne ten odvážny čin, že som prekonala veľmi veľký strach z toho, že ako to príjmu. Takže to bolo pre mňa najťažšie a vlastne tam v ten moment, keď som dostala reakciu od nich, tak mi spadol kame zo srdca. To, že som to pred troma týždňami postla kvôli rôznym, rôznym dôvodom a, a tak, tak to vlastne ako keby so mnou trošku ma to odľahčilo, hej, viac. Uh -huh. Alebo že úplne by som povedala, ale to, že som to oznámila rodičom, tak to, bol, to, to, to spadli kameniemi zo srdca. Bolo to počuť, hej? bolo, bolo to, <laughs> že určite to bolo počuť, hej. <laughs> a tá reakcia rodičov, teda, z toho, čo hovoríš, nemám, že bola, že, že v podstate, že nič sa nedie, a ste prijali, OK, všetko je, všetko je v pohode, boli tam slzy, alebo ako? ako? No, boli tam slzy, Uh, ja som sa najviac bála toho, že, že ma úplne odsudia a ako uh, keby, že pre nich už nebudem. Uh -huh. To bol ten môj najväčší strach. A oni zareagovali tak, že oni to furt uh, neberú ako... Uh, oni ma hrozne lúbia a budú ma lúbiť. A to som sa uistila akože po tej reakcii, čo som sa bála. A že by tam mohlo prísť k nejakému narušeniu. Ale oni s tým, oni s tým teraz uh, trošku bojujú po svojom. Ja, ich, ja, ich, ja im nechávam čas, ale oni ma príjmajú, aká som, čo bolo pre mňa úplne najdôležitejšie. A teraz oni potrebujú trošku času, aby to ešte celé spracovali a tak. Ale myslím si, že to je na veľmi dobrej ceste. A v celom tom procese, kto a čo ti tak najviac pomohlo? Že vlastne si sa odhodlala urobiť ten krok, kto boli tí ľudia, ktorí stáli pri tebe alebo ten človek a, a čo ti tak možno pomohlo? Zase nejaká tvoja vnútorná sila alebo čo to bolo? Um, najviac bo, bolo to že viacej nejakých komponentov dohromady um, ja som sa pred troma, štyrmi, piatimi rokmi otvorila uh, sestra a povedala som jej to so slzami v očiach. Takže tam prišiel taký prvý moment, že niekto z rodiny uh, to vedel. A um, hroze dôležité je, že uh, človek chce takéto niečo oznámiť. Zatiaľ to tak furt je, uh, bohužiaľ, tejto spoločnosti. Tak by mal mať okolo seba takú, taký, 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 takú safety environment, um, čo som ja 100% mala. Či už sú to moje najlepšie kamarátky, či už je to uh, vlastne moja rodina, moja súrodenci, ja mám 5 súrodencov. Uh, a všetci to vedeli a tam som dostala najväčšiu podporu, lebo keby som si hovorila, že keby náhodou moji rodičia uh, išli nejakým iným smerom a úplne to zavrhli, tak mám proste 5 súrodencov, ktorí sú moja najväčšia podpora, mm -hmm. uh, plus aj moja priateľka. Takže, uh, sama by som to nezvládla s tou mojou energiou. To by som ešte nezvládla. Akože je potreba, v mojom prípade bolo potreba mať okolo seba týchto ľudí, aby som toto celé týmto procesom mohla tak prejsť, ako som prešla. Je veľmi pekné, že vlastne tí súrodenci, rodenci, tak to držíte spolu. Pôvodne sme mali včera natáčať tento podcast. A si im že ťažko sa ti odchádzalo od toho rodinného stola. A to asi súvisí aj s týmto, že vlastne ten, tí súrodenci sú tí, ten, ten, tá tvoja záchrana si je to bezpečné prostredie. A povedal si to najskôr aj im, že, teda, že to chceš povedať rodičom? Alebo proste bavila sa? Že to ma zaujíma, že sa o tom bavila, či ťa podporuje, že áno, chod do toho, správ to. Aha, aha. No tak ja som to najprv povedala im jednotlivo v priebehu rokov, hej, uhum. že to nebolo, že t -t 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 -t? Vtedy, komu som najviac zverovala, komu som najviac cítila, že to môžem povedať, tak som to povedala samozrejme pre sestre, potom ďalej, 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 ale vždy som z toho mala tak, z toho mal hrozne veľký stres a obidujem sme sa rozplakali a <rv noise> a potom som prechádzala procesom, že posledné dva roky som naozaj akože sa seba prijala a som si povedala, že, že, vlastne, že to je môj život a to, že to oznámim rodičom, že, že, chcem. Že oni mi povedali, že súrodenci, že nemusíš, môžeš, že je to úplne na tebe. A keď som sa teda rozhodla aj, to sme prechádzali spolu s priateľkou takým podobným procesom a keď som sa to teda rozhodla, a, tak oni ma 100% v tom podporili. 100% a mi povedali, že budú stať za mnou, keby náhodou niečo. Takže ja som mala, že 100% podporu, čo, čo mi samozrejme pomohlo v tom rozhodnutí. A stretla si sa niekedy v kariére, alebo za, opäť sa trošku odvolám na ten preskum, ktorý sa robil na jeseň Unia futbalových profesionálov, ktorá robila v ženskom futbale. A bolo tam práve spomenuté vlastne nejaké nevhodné chovanie sa a poznámky, práve môže aj také až sexuálne obťažovanie sa to nazvať, alebo takto to bolo formulované v 60% u divákov na Slovensku a na slovenských štadiónoch sa deje. A, a druhá časť bola vlastne, že stále aj funkcionári v podstate sa chovajú v tom ženskom futbale k tým, že nám, tam nevhodne. Tam to bolo myslím, že nejaké percento, 30%, alebo nejak takto. Uh -huh. Ty sa stretla s niečím takýmto počas tej kariéry, čo by si mala taký červený vykričník, že to nie je OK? Ehm... Um stretla som sa, akože také výkriky divákov počas zápasu, ale ja si myslím, že to sa stretne um, aj mužský futbalista, možno s nejakými inými uh, tézami, <laughs> ale uh, stretla som sa, akože typu, že také kliše, že ženy patria do kuchyne uh -huh. <laughs> a tak, uh, to akože o divákov párkrát pár uh, sme započuli Um, a od funkcionárov um, asi asi akože jedenkrát si spomínam čo, čo, čo sa mi stalo a nebolo to úplne celkom príjemné, ale myslím si, že to bola taká nastolená nejaká forma komunikácie, ktorá, ktorá mne sa uh, nepáčila a aj som to teda ukázala. Uh, tomu jednému človeku. A... Ty si nastavila nejaké hranice tým pádom. Hej, hey. a bolo to... A to som mala 18, 19 rokov. Perfektné. A povedz proste babám, že keby sa im dostalo, tak čo je, čo je, to, ako sa nastavuje tá hranica? Ako si to ty nastavil, aby vedeli? Pretože verím tomu, že nie každé alebo nie dievča vie v tých 18-19 proste si nastaviť tú hranicu. Aj, mm -hmm. proste, a aj ja, dospelý chlap, som sa naučil až po 30, keď povedzme, hej, že vlastne naozaj si vedieť nastaviť tú Nie je to ľahké, je to ťažké si to vedieť nastaviť a vedieť povedať nie a vedieť povedať stačí a bužuje mi to. A ako ty si to zvládla, túto, túto... No tak vec. to bolo také špecifické, že sme boli na Lige majstrov. Uh, neviem, úplne konkrétne hej. Uh, ale boli sme normálne v mori a chytil ma za krek a začal ma akože... To... Asi to bolo... Možno... No to je jedno. Proste a topil ma dával ma pod vodu. Uh -huh. A a ja že, ja že sme si teda týkali a ja že že prosím ťa že prestaň a potom on, že čo je, čo je, tak ma dal dol a ja som ho, akže, tak to som ho búchla do brucha. To bola moja hranica. Mhm. Ale nie každý by si to dovolil. Peste. Takže akože nehovorím, že teraz nejak fyzicky <laughs> uh, si nastaviť tú hranicu vždy je potrebné alebo tak, ale v tomto prípade to bolo potrebné a on si potom akože ku mne už nedovolil. Mhm. A potom sa stala ešte jedna situácia, ale to, bo, to nebolo... Uh, akože nejaké um, v zmysle, um, že by nejak hanobil ženský futbal, alebo mňa, osob, teda mňa osobne. No, stala sa situácia, že v priebehu zápasu uh, bola nejaká 20. minúta a kričal na mňa tréner. Ale že neustále, ale že spôsobom, že... Keby to niekto nahrával na kameru, tak si povie, že, že čo som mu kedy urobila a to neviem, čo sa stalo, predalo, potom to nič, to akože ako, teraz neviem. Každopádne, uh, ja, som, ja si pamätám to ako z filmu scéna, ja som si zastavila Tu Toto bolo fakt, akože také, že chod do chodolava, prečo toto robíš? Chod, nie, toto nerob. Akože takýmto spôsobom 20 minút. Joystick joystick som bola, a nepríjemným spôsobom, tak ja som si, to som tiež mala nejakých, neviem, 19-20, ja som si zastavila loptu, otočila som sa na neho a kri kričala som, že než vy na mne. A teraz zastavil sa, na mňa sa zastavil na pet ku zápas a ja som sama, zastala je hráčka, ktorá ma išla napadnúť, akože, a nezobrala mi loptu, jak som ho mala zastavenú, Zastavil sa a ja som sa otočil a pokračoval som no, <laughs> <laughs> takže, takže vlastne uh, a, a potom po zápase za mnou prišiel, že, že OK, že si to uvedomil a že sa ospravňuje, ale že si neprej, aby som takto na neho kričala. a ja, že chápem, že to bol nejaký skrad môj, ale že to, ako potom sme si to vlastne vykomunikovali, že tam nastala, akože vykomunikovanie si tej hranice, že uh, OK, že ale to, čo si robil, bolo príliš Ráim, siln, silná, energia z teba vždy, vždy, išla a toto je len potvrdenie toho celého. A, a, tak, jak si ale v podstate aj z toho, čo si môžeme zobrať, a z toho mentálu, je, že vlastne, keď, keď na teba niekto tlačil fyzicky, ty si mu vlastne fyzicky nastavila tú hranicu, keď niekto proste na teba vyhal tlak hlasovou agresiou, proste na teba kričal, ty si vlastne nastavoval to zrkadlo a urobal si to isté. A že vlastne toto je, to je dobrý spôsob, ako nastaviť tie hranice, že ukážeme tým istým spôsobom, že toto je vlastne tá hranica a tebe to nie je príjemné, mne to nie je príjemné a toto zastavíme. Takže, baby, aj to je spôsob. <laughs> a my tiež. A ja by som ukončil tento náš rozhovor, ktorý je veľmi príjemný a s takou jednou poslednou otázkou, že Predstav si, že máš takúto možnosť dať na obrazovku na štadióne, tá veľkoplošná obrazovka, ktorá je na finále Majstrovstie sveta, či ženského alebo mužského, to je jedno, lebo všade je plno. <laughs> A jeden odkaz, ktorý uvidia miliardy ľudí. Čo by si tam dala? No, takéto privilegiu mať, to, to by sa mi páčilo. Ono to je veľmi, veľmi akože... Uh... Veľmi, veľmi dlho som sa zamýšľala na túto otázku, že čo? A je to super otázka. Ale asi také prvé, pričom som zostala, uh, bolo to, že asi by to teda bolo anglicky. <laughs> <laughs> to je praktická žena, ja neviem, ste <laughs> nevie, <hý> musíte <to> po anglicky teda. <laughs> uh, asi by to bolo, že um, respect each other, alebo že let's respect each other as we are. Uh, že akože rešpektujme sa, taký, aký sme. Uh, ale akože za tým môže vidieť človek, ktorý napríklad rozmy, rozmýšľa extrémisticky, môže za tým vidieť mm. to, že rešpektujte aj môj extrémizmus samozrejme. Uh, neviem, či by akože ono by sa to tam vlastne nedalo úplne vysvetliť, ale myslím si, že akože pointa, pointa je jasná, že myslím si, že rešpekt v dnešnom svete, či už, či už v slovenskej spoločnosti, alebo um, celkovo uh, chýba, akože rešpekt taký, taký vzájomný rešpekt. Uh, to znamená, že počúvať sa, aj keď človek nemá napríklad rovnaký názor, uh, rešpektovať sa, aj keď človek je napríklad inak orientovaný. Um, takže asi toto. To je len pekné. A, a myslím si, že tu môžeme to aj ukončiť s tým, že vlastne naozaj skúsme sa navzájom rešpektovať, hlavne v tom športe taký, aký sme, lebo prinášame do tej hry každý to, čo máme. A robíme to hlavne, pretože nás to baví. Takže ten rešpekt zájomný tam proste patrí a aj jednu, aj druhú stranu. A farba pleti, orientácia, to je v zásade jedno. Ja som v tomto veľmi za, aby sme rešpektovali tú inakosť v tom športe. Takže týmto to aj ukončíme. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoju otvorenosť a oprímnosť a že si teda poz, prijala pozvanie do tohto podcastu a verím, že to bude devčatám, dievčatkám, babám, ženám veľmi užitočné to, čo sme si tu dneska aj povedali a že nájdu tú inšpiráciu v tej tvojej kariére, ktorá bola veľmi úspešná, ale aj v tom osobnom živote a kde možno, že majú niektoré podobný vnútorný boj. Takže ešte raz vám pekne ďakujem a na vás sa teším v ďalšom deli nášho podcastu za výkon, výkonu. To bola Luja a ja som Lukáš Štecák a teším sa vás na budúce. Chceš Ďakujem povedať? veľmi pekne za, za pozvanie a cítila som sa tu veľmi príjemne. <laughs> tak <to> som rád. <laughs> Ďakujem. Ďakujeme.